úspěšně. No a ti se skáče na trampolínách, takže no se to je závěrečné dvě kategorie. Super.
Šulca, aby sa dostavil k nám. Tu odtiaľ hráme a vysielame Walter Šulc. Poprosíme, poďte k nám. Jan Walter Šulc, aby sa dostavil k nám ku pódiu, budeme ho tu čakať, určite to bude veľmi milé prekvapenie, takže ešte raz pán Jan Walter Šulc. Odovzdávanie.
Štúdia Slovenského národného povstania. Tak ako som avizoval, ďalšie disciplíny sa už budú prenikať na vody a 1 km. Teraz je to dobre. 2 km plus 30 m do cieľa.